Miško, sme v Zlatých Moravciach, v regióne Tekov. A urobíme si dnes bažanta, lebo tento kraj je plný bažantov. Ježiš, ja sa teším, ja bažantov pripravujem naozaj veľmi rád. Ale on takto funguje, že muž donese bažanty za strojný domov, hodí ich pre dvere a žena umar, nie? A už sa ptačí. To je kuchár. Ďakujem. Slovensko chutí. Staré dobré recepty po novom. Vo vašej obľúbenej kulinárskej show. Vždy v utorok, po nikto nie je dokonalý, na jednotke.